Predaj 6 kociek mati smetacieho buľónu plus 2 zadarmo. Nový vaniš na bielu bielizeň. Ste spokojná s belosťou bielizne? Používam bielidlo a funguje to. Alebo nie? S bielidlom bielizeň dožltne, pretože chlór poškodzuje vlákna. Preto sa na väčšinu oblečenia nesmie používať bielidlo. Teraz je tu ale nový vaniš biely. Zabudnite na škvrny a do prania pridajte tú pravú belosť. To je ono. Belosť vanišu je ohromujúca. Biela bielizeň chce vaniš biely. Vaniš. Škvrn a špiny sa zbavíš.